December je tu a s ním aj koniec prvej časti školského roka. Tento mesiac si mnohí spájajú najmä s Vianocami, ktoré už klopú na dvere. Čo pre vás znamenajú Vianoce? Vianoce vždy pre mňa znamenali, že prídu domov moje deti. Vždy som napiekla dobre koláče, lebo bez nich by to nebolo ono, alebo viem, že sa všetci na to tešia a že im to bude chutiť. No a samozrejme, že budeme mať chvíľu kľud, môžeme sa spolu porozprávať, prečítať si dobrú knihu. Vianoce pre mňa znamenajú, že ráno môžem dlho spať, nikdy sa neponáhľam, teplo, vôňu, ihličia, koláčikov. Môžem si robiť, čo chcem, celý deň som sám sebe pánom. Chodíme s manželkou na prechádzky, do hory s obsom, lyžujeme sa. Počas Vianoc častejšie spomenieme na tých, ktorých neprežívajú tak ako my, ale sú odkázaní na našu pomoc. Gymnázisti už niekoľko rokov posledný deň pred zimnými prázdninami organizujú Vianočný bazár. Začiatky Vianočného bazáru siahajú do našich žiackych výmen, ktoré organizujeme za gymnázium Alberta Schweitzera v Erlangene, ktorí každoročne usporadovajú takúto charitatívnu akciu. A tak sme sa rozhodli vstúpiť do tohto projektu aj my s nimi. A keďže žiaci prijali po prvýkrát tú akciu veľmi dobre, tak sme sa rozhodli v tejto tradícii pokračovať aj v ďalších rokoch. Ide o dobročinnú akciu. Kto ju zastrešuje a kam poputuje výťažok? Akciu zastrešuje KAB, to je skratka jednej organizácie v Nemecku. Na konto tejto organizácie my posielame tie peniaze a peniaze poputujú na podporu školského stravovania detí na Madagaskare. V lani sa vyzbieralo 500 eur. Máte odhad, aký bude tento rok výťažok? No, dúfam, že minimálne tých 500 eur, pretože keď som sa prešla po bazáre, kúpila som si všelijaké veci, ochutnala som všelijaké špeciality, tak si myslím, že tie veci sa im predávali dobre a myslím si, že aspoň tých 500 eur vyzbierame aj tento rok. Každá trieda si pripravila svoj predajný stánok, kde ostatným spolužiakom a kamarátom ponúkala svoje výrobky. Vianočné ozdoby, svietniky, cukrovinky, vianočný punč a samozrejme nechýbali ani pochuťky pre hladné žalúdky. Ako sa vám darí ponúkať svoj tovar? Tak záleží podľa toho, že čo, sladkého je tu veľa, tak sladké moc ani nie, ale klobásy sa nám podarili. Aj všetko teplé v podstate, čo sme mali, takže teplo išlo na dračku. Celkom dobre, ľudia dosť kupujú, veľa sa predalo. Ako sa ti páči takýto Vianočný bazár v porovnaní s vianočnými akciami na základnej škole? Myslím si, že tento Vianočný bazár je super, pretože sa nemusíme učiť a zároveň nás môže zoznámiť so staršími žiakmi aj nadviazať lepšie vzťahy s profesormi a zároveň sa takýmto spôsobom aj zabavíme. Som rada, že sa nemusím učiť a na základnej škole sme takéto dačo nikdy nemali. Je to určite pomerne lepšie, pretože na základnej škole sme veľa takýchto bazárov nemali. Je bazár každý rok rovnaký, alebo je tento rok niečím iný? Tak určite je tento rok niečím iný. Majú tu skvelú kapustnicu od Guena. Je lepšia než minulý rok, za to musím pochváliť. Takže tento rok som si to užil. No tak tento ročník je v porovnaní s tými minulými určite rozdielny v tom, že je tu enormne veľa jedla. Pričom ten prvý ročník, ktorý som zažil ja, tak bolo to skôr o tých vlastnoručných výrobkoch. Deti si pripravili rôzne práce, ktoré sa predávali. No a teraz sa mi zdá, že sa stráca vlastne ten duch Vianoc tým, že všetci len navaria, potom sa to tu je, všetci sú z toho hladní a prídu domov a proste, no chýba mi v tom niečo také práve, ako to bolo ten prvý ročník, ktorý som zažil. Dnes sme si mohli za pár centov či eur nakúpiť zo pár drobností, ktoré nám počas Vianoc krašlia domácnosti. No a za tých pár stoviek eur sa nám podarí na Madagaskare zabezpečiť stravu pre niekoľko ľudí na pár mesiacov. Nech čerti od vás smolu odnesú a choroby stratia vašu adresu. Veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane. Počas celého roka 2014 vám prajú Martin Znášik, Miroslav Kasala, Roman Špánik, Roman Markovič, Mírka Vavrincová a Erik Rybanský, Gymnázium Partizánske.